už to neviem vydržať. Čo tu mám pred sebou? Nejaký hrad alebo pevnosť? Ľudia, dneska si ideme ukázať, kde sa nachádzame. A možno ste sa aj kladli na začiatku videa takú otázku, kde som. No, a jednoducho vám to poviem. Som pri hrade Hainburg. No a ukážeme si celú oblasť. Tak to nejak vyzerá. A ukážeme si, tuna je krásna vežička. Tuna je dedina, ale môžete ísť nakupovať. A tuna, niekde blízko tohto, môžete ísť nakupovať. Tak, ideme do hradu. Let's go! Bum, sme v hrade a je to tu pekné, musím povedať preto, lebo má to tu aj veľa oblastí. Na budúcu časť videa sa pôjdeme pozrieť aj na rozhľadňu. A teda ideme sa pozrieť bližšie. Wow, toto vyzerá super. To sú výhľady z okien. To sa bojovalo v 17. storočí. Potom tuna. Aj bože, koľko je tu ľudí. No a ideme sa pozrieť na tento smer. Tak, no, tak začíname byť tu. Tuto je teda pekné, musím povedať. A teda, tam už niečo vidím, to bude teda v ďalšej časti videa. A ideme si ukázať výhliadku tam. Tak schválne, čo tam bude. 3, 2, 1. Krásna panoráma je pripravená. Z dnešného videa všetko. Bol by som veľmi rád, keby ste toto video ocenili lajkom a odberom. A nezabudnite, za 300 000 odberateľov sa odhalí. Čiže je to len na vás. Dávajte odber a čau.